Ahojte, tak dnes vyšlo na svetlo sveta, že strana Hlas znovu oklamala celý národ, ale tentokrát sa to týka toho business tendera za 2 miliardy na záchranky. O čo ide? Robert Fico to opakoval, Andrej Danko to tiež žiadal a Kamil Šaško to slúbil, že zruší tender na záchranky. Potom prišiel s takou verziou, že bol tu pokus o biznis a že on žiadne kšefty tolerovať nebude. A hovoril vtedy o pokuse doručiť zápisnicu z ukončeného výberového tendra na tie 2 miliardy a na jeho ministerstvo zdravotníctva. A to je to klamstvo, ktoré urobil, pretože to nebol žiaden pokus, ale to bolo relevantné doručenie výsledkov tendra na záchranky, ktoré sa udialo a na základe ktorého teraz bude Slovenská republika platiť buď odškodné tým firmám, ktoré sa do toho zapojili, a to môže byť rádovo až stovky miliónov eur, alebo sa tento biznis pridelí tým, ktorí sa do neho zapojili a tie 2 miliardy si rozparcelujú firmy blízke Hlasu, firmy, ktoré tam mali nastrčené svojich ľudí, firmy, ktoré sponzorovali Hlas, aj Pellegriniho kampaň na prezidenta. Čiže sú len dve možnosti. Buď prejde tento tender a biznis sa rozdelí, tak ako bol ukončený, alebo rozdelia odškodné pre firmy, ktoré sa prihlásili. A v tomto Šaško oklamal celý národ, pretože on povedal, že analyzuje celú situáciu a že spraví to, že ten tender zruší a že tu bol len pokus ho ukončiť, ale teda on s tým spraví krátky proces. Klamal vedome a to tvrdím na základe toho, že tento biznis podľa zápisnice, ktorý má denník SME, bol právoplatne vyhodnotený 31.7. Už vtedy, pravdepodobne už vtedy, keď Šaško len išiel na svoju dovolenku, z ktorej sa akože vrátil túto situáciu riešiť, ale on sa vrátil len získavať čas, aby tento biznis mohol zbehnúť. Čiže keď jeho podriadená organizácia už mala výsledky 31.7. a on sa vrátil na Slovensko teraz v pondelok 8., tak to znamená, že on o tom veľmi dobre vedel. To, že to formálne nebolo doručené na ministerstvo zdravotníctva, nič neznamená. On tam mal svojho kolegu, známeho kolegu Povolného, ktorý teraz je už uprataný na ministerstve vnútra pod Eštokom a on mu to telefonicky zavolal. Čiže Šaško veľmi dobre vedel, ako tento tender dopadol a on sa vrátil späť len nastaviť komunikačnú stratégiu, aby to tak veľmi Hlasu neškodilo. Čiže čo sa teraz deje? Šaško minimalizuje škody a upratuje na ministerstve zdravotníctva dôkazy o zmanipulovaní tohto tendra. Minister Šutaj Eštok stráži políciu, policajný zbor a upratal pod svoje ministerstvo človeka, ktorý mal na starosti tento tender na ministerstve zdravotníctva, na svoju vlastnú žiadosť potom, ako to dokonal, odstúpil. Robert Fico zase sa snaží vykúchať Hlas, snaží sa ich vykostiť, aby zase porastla strana Smer. Na jednej strane sa im mstí za to, že im neprešla tá ich akože kauza, ktorú priniesli. Na druhej strane sa mu to padlo vhod, pretože môže takto vyciciavať Hlas. Čím je slabší Hlas, tým viac s nimi môže manipulovať a kryje celý tento tender. Pozor, Fico ho kryje. Pretože Fico, keby chcel, môže okamžite Šaška odvolať. V tú ránu by sa on mohol stať ako premiér zastupujúci minister zdravotníctva. To sa dá všetko spraviť v jeden jediný deň. A mohol by celý ten tender zrušiť vlastným podpisom. Premiér Fico má na to všetky právomoci. Spomente si napríklad vtedy, keď bol Edo Heger, zastupujúci minister zdravotníctva za Lengvarského. Čiže toto sme tu už mali, vieme, ako to funguje a keby Fico chcel, tak Šaška z hodiny na hodinu odvolá, stane sa ministrom zdravotníctva dočasným, celý tender zruší, ale toto sa nedeje. Čiže Fico vyciciava v tejto situácii Hlas, Hlas rozkráda zdravotníctvo, Šaško upratuje na ministerstve zdravotníctva, Šutaj Eštok ho kryje z pozície ministra vnútra. A generálny prokurátor sa na toto celé pozerá a čaká. Už viackrát padla výzva, že by mali orgány činné v trestnom konaní konať. Kedy, keď nie teraz? Dalo by sa rozumieť tomu aj tak, že prokurátori čakajú, kým títo páchatelia narobia ďalšie chyby, aby potom bola silnejšia dôkazná situácia. Ale to neurobíte v momente, keď viete, že hlavný štatutár ministerstva, ktorý to má celé na starosti, je celá tá komisia, ktorá tam bola,
už biznis ukončila, ale teraz už len plynie čas, aby zametali stopy. Čiže generálny prokurátor, pokiaľ si chce zachovať aspoň tú štipku dôstojnosti, ktorá mu ešte zostala, ak vôbec mu ešte nejaká zostala, tak by mal okamžite teraz v spolupráci s políciou zaistiť veci, dôkazy na operačnom stredisku, na ministerstve zdravotníctva a aj na ministerstve vnútra. Ale ten sa len prizerá a získava im čas. Necháva im čas na to, aby to celé pozametali. Takže toto je aktuálna situácia, na ktorú sa pozerá celý národ. A Robert Fico má svoju najväčšiu kauzu svojho 4. volebného obdobia rozparcelované, rozkrajané, podelené 2 miliardy zo záchraniek, ktoré mali byť určené pre pacientov v zdravotníctve, aby dostali včasnú, rýchlu, kvalitnú záchrannú pomoc. Ale namiesto toho sa pozeráme, že Robert Fico, namiesto toho, aby to riešil, tak si robí svoju politickú kariéru, vôbec ho nezaujíma zdravotníctvo. Hlas namiesto toho, aby si upratal ministra, ktorý oklamal celý národ, mu v tom pomáha spolupáchatelia a práve preto hovoríme, že Hlas je organizovaná skupina ľudí, ktorá si robí svoje biznis fleky. Už vtedy, keď vznikali, spomente si, vám to pripomeniem, sa o Hlasákoch, ktorí odchádzali vtedy zo Smeru, hovorili, že to je to biznis krídlo Smeru. No a toto znamená v priamom prenose, čo to znamená, keď vám biznis krídlo vašej pobočky založí stranu a je s vami v koalícii. Akýkoľvek rezort im dáte, tak rozparcelovávajú. Že by mal Šuta Eštok teraz zasiahnuť ako minister vnútra a povoliť policajného prezidenta, nebuďte smiešni. To je naivné. Veď on sám organizoval túto tendre, kde sa šili košele za desiatky miliónov eur z kávových zrn a podobné blúdy. Len aby on sám mohol rozkradnúť peniaze ministerstva vnútra. Takže toto je strana Hlas. Zapamätajte si to, pretože každý, kto vám povie najbližšie, že rozmýšľa nad tým, že by volil Hlas, tak bude voliť skupinu ľudí, ktorí sú zameraní na to, aby rozkradli to, kde sú, zneužili svoje fleky, oklamali národ a ukoristili, čo sa dalo predtým, ako sa upracú na svoje vily na Rivieru do Chorvátska, na Rivieru do Francúzska. Sledujte nás ďalej, budeme prinášať ďalšie informácie o tom, ako tento business tender pokračuje, pretože vôbec nie je pravda, že je ukončený, naopak je dokonaný a situácia sa vyvíja každý deň. Sledujte nás.